Dobrý hlavičkári, takisto Mičinec. Ktorý z nich? Meďeš. Ruka a pokutový kop. Tak to je nečakané prekvapenie. Martin Weber zahral rukou vo výskoku. Mohli by sme sa na to pozrieť ešte raz. Pozrime sa, všímajte si dobre. Štvorka. No, zdá sa mi, že Martin Weber sa rukou lopty nedotkol, ale úmysel, zámer zraziť loptu rukou z hlavy Medešovej tu bol. Rozhodca Van Swieten v 2. minúte zápasu nariaďuje pokutový kop, na ktorý sa stavia Tibor Mičinec a nedal, vážení diváci. Kopol mimochodom veľmi zle tento pokutový kop a v 2. minúte sa hráči Dunajskej Stredy sami pripravili o psychologicky veľmi dôležitý gól. Ale zle kopnutú loptu Mičincovu brankár Kobel zachytil. Takže 0-0. Kapko po prihrávke Pavlíkovej centroval a nie zle, krásna strela, Mičinec a konečne dáva gól. Mičinec odčinil to, čo sa mu prihodilo pred 7 minútami. V 9. minúte dáva vedúci gól Dunajskej Stredy. Takto centroval Kapko. Prekrásne vypálil, tuším, že Majoroš. Lopta sa dostala k Mičincovi, ten sa vtipne uvoľnil a potom po zemi cez ruky brankára Kobela 1-0. Tibor Mičinec, 6-násobný reprezentant Československa, pravý obranca. Chyba a Holmqvist, cufí a je to 1-1. Takto sa stať nemalo. Švajčiarom sa vydaril rýchly protiútok, na ktorý sa spoliehali. Holmqvist prebehol po pravej strane, pozrite sa, po chybe domácich zadákov. Tam so 7 nabieha Dario Cuffi. Dostane od Holmqvista presnú prihrávku. Kapko ho neustrážil, bolo od neho príliš ďaleko a Cuffi už len tečoval loptu do Vahalovej siete. Udržal loptu, dáva Kašparovi. Kašpar Mičincovi, Kašpar v šanci! Výborná akcia, bravo! Kašpar, 36. minúta, 2-1. Tak toto je recept, ako prekonať švajčiarsku obranu. Pozrite sa. Traja hráči vybehli proti Kašparovi, ten narazil s Mičincom. Mičinec mu skvele s rozumom vrátil.